Dobré ráno, ctěné dámy, vážení páni, milí přátelé. Fajn, nabehlo to. Já si dovolím tři úvodné poznámky. Prvá, rád bych som poděkoval našim kolegům zo Stužky České republiky, z Centra pro otázky životního prostředí a samozřejmě aj Národnému parku za to, že nás prizvali k spoluorganizaci, lebo my jsme 20 rokov organizovali tento typ podujatia, takže srdečná vďaka. Druhá poznámka smeruje k tomu, aby som predstavil našich kolegov. Ta dáma, ktorá fotografuje, je Natália Šovkoplias, ktorá je environmentalistka, ale momentálne sa venuje predovšetkým problematike miest, lebo pracuje v Unii miest Slovenskej republiky. Potom vám nemusím predstavať, len spomeniem, je tu na profesor Mikuláš Huba, je tu náš kolega z ústavu a poslanec Národnej rady, ale on sa sám ešte predstaví vo vlastnom príspevku. Potom tu nám máme doktora Jana Hanušina, vedľa neho, to je dlhoročný pracovník ústavu a člen Stuž v Slovenskej republike, ktorý sa venuje otázkam kultúrnej krajiny, v súvislosti aj s chránenou krajinou a otázkam vody v krajine. No a posledný, last but not least, ale on je najmenší, a to je doktor Jan Seleš, ktorý je, okrem toho, že je geograf a je vedecký pracovník, tak je aj teológ, takže on sa otázkami ochrany prírody, životného prostredia, udržateľnosti zaoberá aj z toho pohľadu teologického, etického. No a tretia poznámka, a to je už tak už smeruje k tej prezentácii. Ja sa vopred ospravedlňujem tým, prepáčte, výraz ortodoxným, alebo takým tým veľmi zanieteným ochrancom prírody, že možno budem mať niektoré také provokatívne myšlienky. A to z jednoho dôvodu, lebo ja vnímam ochranu prírody ako výsostne ľudskú činnosť. Ja som aj šokovaný, dokonca aj, pretože som aj pedagóg, ako aj študenti majú predstavu, že to je príroda, to je výsostne ľudská činnosť. A tá činnosť je úžasne dynamická, s dôvodom napríklad zmeny poznania. Aj prírodovedci, biológovia a budem menovať ďalší, môžem menovať ďalší, menia svoje poznanie, pretože pokrok ide dopredu. Tí, ktorí sa zaoberajú tou neprírodnou zložkou, takisto ten človek v tom chránenom prostredí, tie poznatky o ňom sú premedlené. A naviac celý ten systém, vrátane toho supersystému globálneho, je úžasne dynamický. To znamená, menia sa globálne pomery, menia sa právne pomery, menia sa sociálne, kultúrne, politické a tak ďalej. A preto manažment chránených území, národných parkov, vlastne tým, že je tá vysostne ľudskou činnosťou, tak musí reflektovať všetku túto dynamiku. Ja si myslím, že pán riaditeľ nám to veľmi názorne demonstroval, že naozaj aj toho manažovania týmu Národného parku tu na Šumave musí byť naozaj veľmi flexibilné a zohľadňovať všetku tú dynamiku. No a teraz v tej našej prezentácii musím byť veľmi stručný, takže Pavle, buď taký láskavý, minútu predtým mám pozorný. Budem veľmi, zoberiem to letecky, ale chcem povedať to, že v tom našom príspevku sa chceme dotknúť fenoménu kultúrnej krajiny, ktorá je súčasťou národných parkov. Videli ste aj na mapách včera v tej prezentácii, ktorá bola o Šumave, koľko predstavuje tá divočina, teda ten čisto prírodný fenomén v tom národnom parku. Je to relatívne malé percento. To znamená, že zvyšok je kultúrna krajina, ktorá bola nejakým spôsobom kultivovaná po stáročia, prebiehali tam veľmi dynamické zmeny. Čiže toto je potrebné si uvedomiť a my sa pokúšame dotknúť tej témy kultúrnej krajiny. Samozrejme, to je na dlhé diskuzie a ja o tom tu nechcem hovoriť, ale viete dobre, že aj v tom našom európskom prostredí
najmä pomocou dohovoru o kulturné krajine, sme sa možno trošku priblížili aj tomu porozumeniu, čo je to kultúrna krajina. Národný park, to je ďalší fenomén. Národné parky sú rôzne zadefinované v rôznych právnych systémoch, ale možno tu na budú nejaké čísla. Pozrite sa. Štúdia IUCN preukázala, že približne 84% národných parkov v Južnej Amerike sa nachádzajú rozsiahle trvalé ľudské sídla. Proste fenomén kultúrnej krajiny v národných parkoch. Nie je tomu aj inak ako na Šumave, alebo v tej našej veľkej Fatre, o ktorej my veľmi, veľmi úsporne budeme hovoriť. Takže tá kultúrna krajina možno aj v niektorých tých národných parkov dokonca dominuje. A preto je potrebné je venovať aj z hľadiska manažmentu toho chráneného územia národného parku výraznú pozornosť. Máme tu napríklad jedného národného parku slovenského, Veľká Fatra, vidíte, že zhruba 40 000 hektárov a pomerne rozsiahle ochranné pásmo. Tuto je nejaký prehľad, ubežím ďalej, takto vyzerá asi situácia, pričom to zelené, to je vlastné územie národného parku a to žlté je ochranné pásmo a to zvyšné, to sú všetko katastrálne územia obcí, ktoré zasahujú buď do ochranného pásma, respektíve do toho vlastného národného parku. Čiže ten manažment vlastne sa dotýka pomerne takého širokého územia, vrátane aj toho nechráneného. Ale čo je potrebné povedať, dominantným typom krajiny je kultúrna krajina v tom národnom parku. Tuto je nejaké informácie, 73 založená CHKO, 2002 národný park. Samozrejme, tá dynamika, o ktorej som hovoril, znamená tie nové prvky, ktoré sa objavujú aj v právnom systéme, povedzme európskom alebo aj slovenskom. Toto je nejaká charakteristika dynamiky počtu obyvateľov toho územia. Vidíte, že postupne klesá počet obyvateľov, ale nie až tak výrazne. Tá krivka je samozrejme tu na trošku preexponovaná vďaka tomu typu toho grafu. No. A teraz jedna taká ukážka, len taký fokus, také zameranie na otázku kultúrnej krajiny v tej prechodnej zóne, kedy z tej dominantne prírodnej krajiny prechádzame teda do tej kultúrnej krajiny. Tuto hlavne náš kolega dr. Hanušin sa pokusil nejakým spôsobom merať tú dynamiku a zobral si túto vidíme, ako sa vyvíja zhruba ten systém tej kultúrnej krajiny na rozhraní toho národného parku a tej nechránenej krajiny. A pokúšal sa na dátach, ktoré sú o krajinej pokrývke, land cover, pokúšal sa merať koeficient ekologickej stability. A ja to veľmi rýchlo prejdem, lebo nemáme dostatok času. S tým, že teda je tu na príklad toho, tej dynamiky, že napríklad za roky 1946-1949 do roku 2010 vlastne poklesla pri rôznych druhoch merania poklesla tá ekologická stabilita práve vďaka tej dynamike tej kultúrnej krajiny a vďaka samozrejme všetkým tým turbulenciám politickým, ekonomickým a tak ďalej. Tak to bol jeden príklad. Tuto chcem použiť ešte druhý príklad, ktorý je z iného výskumu. Ale možno, že bolo dobre si všimnúť poznámky. Veľký krajinný ekolog svetového formátu, Mark Antrop, sa pokúsil aj definovať, čo je vlastne udržateľnosť z jeho pohľadu ako krajinného ekologa a geografa. A on tvrdí, že zodpovedá ochranu určitého typu územia,
a hodnot, zahraniac neustále vykonávanie aktivit, ktoré zachovávajú funkčno-priestorovú organizáciu tohto typu územia. To je jedna možná interpretácia udržateľnosti, alebo ako druhý, hlavný princíp formovania územia krajiny do budúcnosti. V tom prípade implementácia koncepcie udržateľnosti predpokladá zásahy do prostredia, ktorými by sa mala posilniť samotná dlhodobá udržateľnosť fungovania územia. A ja si myslím, že pán riaditeľ to tu na inými slovami tiež vyjadril, a je to asi ten druhý typ, to znamená tú akčnosť tých, ktorí sa starajú, ktorí majú na starosti ten manažment, ktorí myslia dopredu, on to tu formuloval s nejakým tým horizontom tej perspektívy, a to znamená aktivity, ktoré smerujú k udržateľným formám a funkciám do budúcnosti. No a ja rýchlo len preskočím, chcem tu len poukázať na to, že na ďalší výskum, ktorý je z toho územia, je to výskum, ktorý sa dotýkal takého subjektívneho pohľadu na tú problematiku udržateľnosti v rámci Národného parku. Bolo to prostredníctvím rozhovorov, takých hlbokých sond, tam boli predstavitelia obcí, väčšinou to boli starostovia. A na druhej strane to bol výskum, ktorý monitoroval tú situáciu, ako vnímajú, ako percepujú radoví obyvateľia toho územia, ale rôznych typov obcí, čo sa týka zastúpenia tej chránenej krajiny, ako vnímajú tú problematiku. A teraz sa pozrite, to len také perličky. V čom vidíte hlavné možnosti rozvoja obce doteraz využité? Tam išlo o ten udržateľný rozvoj. Pozrite sa, 28 tých starostov vidí rozvoj cestovného ruchu a turistiky. Teraz im tam zabraňte v tom. Tuto je, žiaľ to asi nevidíte, akú závažnosť prisúdite nasledujúcim problémom pri zabezpečovaní udržateľného rozvoja a zlepšovania kvality života. Asi to nebudete vidieť, ale rozhodne by ste tam našli proste veľmi prozaické veci. Kanalizácia, čistenie odpadových vod, vylepšenie nejakej infraštruktúry a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, to, s čím sa stretáva ten manažment z Národného parku, keď ľudia hovoria, my tu chceme žiť. Takže to bolo tých 425 respondentov, ale ja pomaličku budem končiť, lebo už to cítim, že tá minúta posledná prišla. A je ten vyrací pes. Ukončím niečím, čo má taký všeobecnejší charakter. Čím som aj začal? Teda, otázka manažmentu chráneným území je nielen otázkou tej striktne chápanej ochrany prírody. My by sme asi mali vôbec v Národných parkoch hovoriť skôr o ochrane krajiny, lebo to je komplexný systém. To nie je druhová ochrana, kde tam ten druh, ktorý je určite vzácný a klobúk dole pred všetkými expertmi, ktorí sa im venujú. Ale ochrana v Národnom parku aj prírody je veľmi komplexnou záležitosťou. Takže to je taká prvá vec. To, čo tam hovorí profesor Antrop, že udržateľnosť je niečo, čo sa spája aj s tým vytváraním podmienok do budúcnosti. To znamená, dobrý manažment Národného parku je ten, ktorý myslí aj na budúcnosť a koná v tom zmysle. To znamená, snažiť sa vyhovieť záujmu obyvateľov na jednej strane, pokiaľ je to možné. A na druhej strane napríklad rozširovať bezzásahovosť, ktorá prispieva trebárs také vylepšenie tej druhovej ochrany. Takže toto je niečo, čo je asi tak v závere toho nášho príspevku. A rozhodne to manažovanie národných parkov nie je jednoduché, určite by malo byť flexibilné, určite by malo prameniť z hlbokého poznania odborníkom najrôznejšieho typu, a to nielen prírodovedcov. Tam sú určite dôležití etnológovia, sociológovia, my geografi tiež, a iní. A to komplexné poznanie by malo teda smerovať k niečomu, čo má charakter udržateľného riadenia, hospodárenia v tom chránenom území, v našom prípade Národnom parku. Ďakujem za pozornosť.
Takže děkuji.